sám. Ešte točím. Neviem, ja som sa ho zo začiatku strašne bála, lebo bolo to niečo iné. Bol to zvláštny tvor. Na mňa vykrikoval maximálne jedlo a ani nejak sa nepribližoval. Skôr som mal pocit, že sa zdrží tak ďalej. Proste on si to tu užíva, akože za ten celý život on len vykrikuje, hej, na ženy vykrikuje, robí ten neporiadok, ale neublíži. Na kolibe sa chlapec pohybuje, alebo teda pán už asi 20 rokov, je dosť zablúdený sám v sebe. Pýtal si banány a všetko muselo byť zabalené, nemohol mať nič konzervy otvorené alebo niečo, všetko proste v konzervách a zabalené, ako by sa bál, že ho niekto otrávi. Sme videli, že proste divné oblečenie staré z 90. rokov, vieš, ošuntele a proste bol taký. Takže nebol úplne akože v piči, že by nevedel rozmýšľať, ale povedal, že potraviny, ktoré vydržia troška aspoň 2-3 dní, keď budú, a povedal, že zaveste na strom k ceste. Strašný humus tu robil, hrozný. Papiere odhadzoval, alobaly, handry vešal, hoci kde to sa asi sušilo, alebo čo. Tu väčšinou, tuto, stadial, hej, z tohto okolia. Ale tak ako vytrčalo na to vždy. Neviem. Bol to proste, no bezdomovec a človek, ktorý nebol úplne psychicky v poriadku, mal určite nejakú poruchu osobnosti, niečo, neviem, nie som doktor. Proste človek, ktorý stratil všetko, tak proste išiel, ty kokot sa vyšpal na strom, asi sa uchýlil k tej poslednej možnosti. Plachý je, skôr sa schováva pred ľuďmi, on sa veľmi neukazuje, no ale proste za tými mladými ženami vykrikuje, že vráť sa, príď, či je to len také u neho nejaké gesto, ktoré chce si nejako sa vyzliekať alebo niečo, ale nevidela som nikdy, že by sa obnažovala. Bolo popoludne, žena venčila psa v lese na bratislavskej Kolibe, zrazu zmeravela v nemom úžase. Pribehol neznámy muž s obnaženým pohlavným údom, ktorý začal na poškodenú verbálne útočiť a vyhrážal sa jej zabitím. V panike sa snažila utiecť, muž ale utekal za ňou, lámavou rečou na ňu kričal ako beštia, pohyboval sa ako zviera z lesa. Obnažená osoba mužského pohlavia ešte niekoľkokrát hodila do poškodenej snehovú gulu a následne odišla do lesa. Policajtom sa ho podarilo v lese chytiť, sám nevedel povedať, kto vlastne je, koľko má rokov a odkiaľ prišiel. Jediné, čo o sebe povedal, bolo meno. Sám sa nazýva Zan. Potom strašne kašľal už ku koncu, tak sa nevie, dokonca nevedia ani policajti, že jak skončil. Asi už není ani medzi nami možno. Ale taký smutný bol, taký. Ako človek, ktorý žije stále v lese. Proste bol zvláštny.